bola sláva. Čiže tu bol vlastne vchod do miestnosti, kde sme mali koncert. Tu boli takí ľudia, mali nejaký stolík, to dávali pivo. Teraz akože fakt sa mi to vybavuje, že naozaj, že tak to bolo, keď sme tu. Tu sme mali skúšovňu niekedy a tu bol taký bar. To bol také barový noise. Môžeme tu pozrieť? Wow. Fíha. Tiež je šťastie, že? To musíš mať aj šťastie. Bar tu je stále. Tu bola skúšovňa a tým smerom sme hrali, tak to bol stage. Presne tak, no. Bolo akože zázemie. Tu bolo zázemie. Tu bol pult, také Tu bol vlastne pódium. pódium, hej, a hral sa vlastne smerom. Ale fakt si že teraz spomenul, už keď sme tu v tých priestoroch, presne ako tu prebiehal, aj kde sedel zvukár, akože tam bol, na tamtej strane, tu bolo pódium. A celé bola taká obrazová. Ja neviem čo, je to veľké, len vzadu. Dobrý večer, Ska. Videl som ťa stáť na rohu ulice. Ale si mŕtvý. Aj oči si mala modré. Prečo ma tak týraš, láska? Prečo ma tak týraš? Prečo ma tak hraníš?